rýchly, no! Pekne, pekne Audina vyštartovala veľmi dobre a myslím si, že to aj vyhrá, ale je taký dym, že neviem, kto vyhrá. Mazda MX-5 Miata a fúka vietor, no neviem, zvuky asi počuť nebudete, ale ide mu to celkom fajn. Pekne to pretočil, teraz pekne. To normálne komentujem ako nejaký futbalový alebo hokejový zápas. On sa dal normálne doviesť, to je lenivý kameraman toto. No ukáž ten zázrak. Stará Audina. Ej, dobre, vyzerá to celkom fajn. Toto není séria, čo to je? To sú erosničkové cievky. Erosničkové cievky. Ten sa zlákol na to Citroene. Tuareg veľmi dobre. Tuareg až prekvapivo dobre. Ja si myslím, že Tuareg to dá. Tuareg to asi dal, by som povedal. No, neviem. Ten tam blázni, pre Boha, off-road paket. Offroad paket. Tento auto úplne zničí, ja si myslím, dneska. Ty brďo. To ide skočiť, aha. Dobre. No, tieto mazdičky. Poďte sa, aké sú zlaté. Myšičky. To je smiešne. To sú také mikroautička. No, komédia riadna, naozaj. Sa normálne zaháňajú. No, to je jedna osmička, že? 1.6, dobre, dobre. Čo sa rozprávate? Ideme ďalej. Dobre. Bude tu sprint večera. Octavia RS-ková versus Bavorák, ktorý má 390 koní upravený. To som veľmi zvedavý, že ako to dopadne. Úplne utiekol, takže... Darmo, proste tá Paťová trojka ide brutálne dobre. Ty kokos, tu aký, čo to tu letí? Čap? Oni, bocia, nie čap, pozri. Normálne tu pristáva, ty kokos, on okolo neho letel, to je v prdeli. Čo to má za obrázok, preboha tam? Biblický nejaký? OK. 3, 4. No a to bude asi záber. Chcel som povedať záver videa, čaute.